chcel si niečo povedať, Zuzka? Áno, že toto okničko mám najradšej na svete, ale predávam. A prečo? Lebo chodím viac na bicykli. To je jediný dôvod? Áno, a nevyužívam ho. Takže najazdala som na ňom pekných pár desiatok tisíc kilometrov, ale aj tak má stále veľmi málo najazdených kilometrov a zaslúži si ďalšie jazdy a ďalšie efektívne využitie a ja mu ho už na teraz nedám.